Toto je komplement, teda doprovod, ktorý ja som bežne používal a mne to až tak nevadí, keď tam ten klavír jednotakto vyšiel, pretože ja hlavne potrebujem si zahrať intonáciu a hlavne si potrebujem zahrať to, čo príde potom, to znamená, to sú pasáže, kde sú orchestrálne medzihry, kde potrebujem sa presne napasovať na to, čo tam v tom sprievode je. V konečnom dôsledku ten kontakt hudobný potom, ktorý nastáva naozaj pri tom hraní koncertnom, ten vždy je na inej bázi, čiže v podstate to nie je naozaj náhrada ani fyzická, ani psychická. Hlavne samozrejme, lebo tu neexistuje tá interakcia tohoto typu. Interakcia tu existuje len vtedy, keď mu prikážete presne na povel, tam je to as a čakaj, pokiaľ ho nezahrám a hotovo. Ale to nie je hudobná komunikácia, to je troška niečo iné. Ale je to nesmierna pomoc na to napríklad, keď si potrebujete osvojiť trváš aj tie medzihry, aj to, čo sa tam deje a naladiť si to a hrať trváš pasáže, ktoré majú byť v tempe a sú obťažné naozaj v tempe, aby ste mali istotu, že keď už prídete naozaj buď u klaviristovi ale na tú korepetriciu alebo pri hraní s orchestrom, že už máte istotu, že viete, čo všetko tam je dopredu a už naozaj môžete rozmýšľať o tom, čo je dôležité, to znamená o muziku. Tu sa hovorí o tej technickej stránke veci, ktorá sa vlastne cidrí a dostáva sa do stavu, kedy je naozaj človek pripravený po technickej stránke k tomu, aby mohol tú muziku a muzikalitu svoju čo najviac použiť v reále. A na to je to výborné, na to je to skutočne vynikajúce. Dá sa to používať naozaj neobmedzené. Ja to nikdy neprestalo baviť a vždy to robím rád, pretože viem, že ušetrím si množstvo zbytočných situácií, nepríjemných, ktoré by prišli vtedy, keď už pred orchestrom sa mi stane to, že som teraz, keď som hral umel a som zabudol na jeden nástup, alebo čo, to sa už nestane potom. Takisto ako sa nestane žiakovi na LSU, že by nevedel, čo v tom sprievode je, že ho zaskočí, že tam je úplne iná harmonizácia, tak ako určite ich bude baviť, keď budú hrať C-dur a budú počuť úplne iný harmonický sled pod tou stupnicou a nie len tie holé tóny, čo je famózne. Áno. To bude baviť len tí žiaky, ale nie ich rodičia. Áno, áno. A ešte, čo je veľmi dôležité, ja som zastanca tej teórie, to som zabudol povedať, jednoducho ten a hlavne teda z pohľadu môjho nástroja, no ten môj nástroj, ale to hovorím samozrejme aj o husliach, aj o všetkých nástrojoch, na ktoré tí žiaci musia sa naučiť vyľudiť najprv v tom. To znamená, že keď niekto zahrá na klavír, tak ten tón tam nejaký, ale na tomto skutočne musíte ísť od píky. Je veľmi dôležité, aby tí žiaci mali čo najskôr možnosť ukázať, že sa niečo naučili, pretože hrať len nejaké dlhé tóny bez súvisu a bez hudobnej logiky pre tých ostatných, a veľakrát samozrejme pre tých žiakov, je odrad, demotivačné. Kdežto tu nám stačí zahrať jednu škálu v jednej oktáve a v podstate sa s tým tie deti môžu vyhrať veľmi. A plus tí rodičia a tí ostatní majú pocit, že naozaj už sa niečo deje hudobne. A vlastne je to veľká motivácia k tomu, aby sa s tým pohli ďalej. Čiže tam je toto nesmierným prínosom, hlavne aj pri tých deťoch, ktoré tú motiváciu majú slabú, alebo majú pocit, že mne sa ten nástroj páči, ale je to nejaké moc ťažké. A pritom to nemusí ísť vôbec také ťažké, len ide o to, že vlastne v podstate nemajú šancu napríklad voči tým, ktorí sa naučia 3 akordy na gitare a môžu hrať tú Dianu alebo nejakú. Už môžu ísť v táboráku a už sa niečo deje. A už aj sa páčia devčatá napríklad. Môžu ešte doplniť jednu vec? To je vlastne problematika, ktorá spojená s kyborby napríklad. Výuku kyborby je obrovský zájem. No to důvod je ten, že samozřejmě to vždycky nic neumí, ale zvolá pomačká tam pár knoflíků a vznikne se strašné umění. Tohle z toho na trubku teda nějakou dobu trvá, než se vůbec osvědčí to. Tady je, to je jedna věc, druhá věc je to technika, je to prostě moderní, je to elektronika, jo, tohle je strašně fičí. Tady v tomhle bych viděl třeba určitou protiváhu, že budeme pořád v oblasti tradičních nástrojů, budeme schopni provozovat kvalitní hudbu umělecky náročnou a přitom bude tam přítomen ten aspekt za a ten technický, protože jako počítačové hry pro děti, no to ty to zvládají naprosto přehledem a tohle to je v podstatě hra, ne? Což hra na hudbu, dá se říct. To je první věc a druhá věc je, že ten výsledek
to je úžasné, že on bude hrát s Čermbalem, s Varhanem a plný byt toho, bude, toho zvuku a přitom umí zahrát 4 minuty, že? Což je ta motivace, si myslím, velká.